včerajšku si chcem zlepšiť náladu. Bolo to zacapkané, fakt to bolo. Úplne úžasné, ako máš kritiku dneska na poháre, keď... Si sa do toho obula. Vytočil ma. Nechcela som sa nechať. Ty za to, že si staršia, tak do mňa môžeš proste rýpať, ale ja sa od teba nenechám. Wow. Nám púča vyhodiť od mojho stola. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.